Za chvíľučku príde dáma, ktorú mám veľmi rada. Už sa tu dneska trošku myhla v jednom duete. A ja keď som ho videla prvý raz, pre mňa je to taký krásny aniel, pretože ona pôsobí ako taká eterická bytosť. Krásne spieva, veľmi čistý človek, ktorá pochádza z Martina. Hovorí krásnou, tou stredoslovenčinou. Keď ju počujem, tak úplne mám také zimomriavky po rukách, pretože tá krásna stredoslovenčina je tak nádherná. Prichádza Martuška Kryžanová. Áno, taký hovorím krásny aniel a ja ťa mám teda veľmi rada, Martuška. Videli sme sa poprvý raz v Bratislave, my sme si hneď padli do oka. Áno, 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 je to pravda, Zlatičko, ja ťa mám veľmi rada. Ďakujem, je to vzájomné. Myslím si, že je to vzájomné, áno. Tak, tak, tak. Martuška má priatelia obchodík Martine. Martuška, ja sa ťa spýtam. No ešte stále. Zaplať mám Boh. Ja sa ťa spýtam, stalo sa ti niekedy, že prišli nejakí nakupujúci a povedali: Pani Martuška, zaspievajte nám. Ty to ako vieš? Že áno, ja som si to myslela. No raz tak prišli takí, samozrejme nie tí pravidelní zákazníci, áno, ale prišiel jeden manželský pár a oni sa tak na mňa dívali, ja som bola na pokladni. A reko, čo sa dívajú? Ešte som si myslela, či to nie je nejaká kontrola. A potom mi vravia, však vy ste tá speváčka, pani Kryžanová. No, tak reku som, no. A nezaspievali by ste nám túto, ale už si nepamätám fakt, aká to bola pesnička. Ale ide o to, zaspievala ale, si. No kúsok určite, ja že? Ja hovorím, určite. Že to je ženská. Tak to má byť krásne. Martuška Kryžanová, prosím ťa, pódium je tvoje. Samozrejme, ďakujem. Ty nádherne spieváš hlavne o láske. Tak my sa budeme unášať láskou od teba. Áno, moje pesničky sú poväčšine o láske, milí priatelia. Teším sa, že tu opäť môžem s vami byť a verím, že sa budeme spolu dobre baviť, áno?